Toto video je pre teba. Pre ženu, ktorá má túžby, ktorá má sny, ktorá má ciele, ktorá niekde v hĺbke duše vie, že tie ciele sa raz splnia. Nevie síce ešte ako, ale vie, že sa jej splnia. A chcem sa prihovárať tebe, aby si nezúfala. Ber toto ako znamenie, že je čas vykročiť zo svojej komfortnej zóny a začať si plniť sny, ktoré si naozaj chcela. Toto video je iné, ako zvyknem nahrávať tu na tomto kanáli o human designe, ale je naozaj veľmi blízko súvisiace s human designom a s tým, kto sme, aké sme a čo vlastne chceme v hĺbke našej duše. Poviem ti príbeh o tom, ako som prišla žiť do zahraničia a ako som vykročila zo svojej komfortnej zóny. Keď som mala 25 rokov a skončila som vysokú školu, vedela som, že na Slovensku som to necítila, že by som chcela zostať, a tak som sa rozhodla, že pôjdem do zahraničia, konkrétne do Írska. Kúpila som si jednosmernú letenku a vykročila som do neznáma. Vykročila som do krajiny, kde som nikoho nepoznala, kde som vôbec nevedela, čo ma čaká. Pamätám si, ako som plakala celú cestu lietadlom. Ako som cítila v hĺbke duše, že toto je to práve pre mňa, toto potrebujem. Aj so slzami v očiach. Ale v hĺbke duše som cítila, že je toto pre mňa tá správna cesta. A bola. Bola a stále je to vysoká škola môjho života. A vtedy som sa naozaj cítila na seba hrdá. Že wow, ja som to dokázala. Ja som išla žiť do zahraničia, do krajiny, kde som vtedy nikoho nepoznala. Začínala som úplne od nuly, úplne od začiatku. Doma na Slovensku som nechala stabilnú prácu na niekoľko rokov, určite, a keby chcem, tak asi aj do dôchodku, a dobre platenú prácu v dobrej spoločnosti, ale ja som sa rozhodla nie. Ja to cítim inak a bolo to najlepšie rozhodnutie v mojom živote. Bolo to totálne vykročenie z mojej komfortnej zóny, ale cítila som sa živá, cítila som, že wow, že každý jeden deň bolo pre mňa niečo nové spoznávanie. Ako si počas tých 10 rokov, lebo som tu už 10 rokov, som si uvedomila, že vlastne toto je už pre mňa komfortná zóna. Žiť v zahraničí, kde momentálne som, je už pre mňa komfortná zóna. A tak som začala rozmýšľať, ako vykročiť opäť zo svojej komfortnej zóny. Kde proste na tej ceste človek sa stane pohodlným a prestane si plniť svoje ciele a prestane si naplňať to, čo vždy chcel. A je veľmi zaujímavé, ako niečo, čo kedysi bola pre mňa nekomfortná zóna, sa zrazu stalo pre mňa komfort. Ale chcem dať otázku vám a odpovedzte mi kľudne na to dole do komentára. Čo je pre vás momentálne tá komfortná zóna, z ktorej chcete vystúpiť? Z ktorej proste viete, že keď vystúpite, tak budete oveľa šťastnejšie, oveľa na seba pyšnejšie, že ste niečo takéto dokázali. Čo to je? Čo vás naplňa, čo vás nadchýňa, čo je to, čo chcete urobiť a naozaj potom veľmi túžite. Dajte mi vedieť dole do komentára, pretože si myslím, že je to naozaj veľmi dôležité k tomu, aby ste naplno dokázali žiť svoj život, aby ste sa dokázali napojiť same na seba, napojiť na to, čo v skutočnosti chcete, to, po čom naozaj túžite. Potom, kto naozaj ste, lebo áno, si mama, áno, si rodič, ale rovnako sa je žena so svojimi snami a túžbami. Nie si len partnerka, nie si len manželka, ale si aj žena, ktorá má svoje sny a má svoje ciele a chce si za nimi ísť. Čo to je? Napíš mi dole do komentára. A poď vykročiť z tvojej komfortnej zóny. Teším sa na teba v ďalšom videu. Pa, pa.